Keď sa budete stretávať s trojuholníkmi, veľmi často budete počuť o čísle 180, respektíve 180 stupňov. Prečo je to tak? Pretože platí jedno pravidlo v matematike, a to, že súčet vnútorných uhlov v akomkoľvek trojuholníku sa bude rovnať 180 stupňom. No a v tomto videu by som to chcel dokázať. Tak si to poďme vyskúšať. Povedzme, že budem mať nejaký trojuholník. Môže byť akýkoľvek tento trojuholník. Povedzme, že bude vyzerať nejako takto. A teraz si označím jeho vnútorné uhly. Takže tu budem mať vnútorný uhol, ktorý si môžem označiť ako X, tu budem mať vnútorný uhol, ktorý si označím ako Y a tu si označím vnútorný uhol Z. Teraz, čo budem robiť? Využijem to, čo sme sa už naučili, keď sme sa rozprávali o uhloch, a to je, že keď mám dve strany, ktoré sú rovnobežné, takže tieto dve strany sú rovnobežné a nikdy sa nepretnú, tak my vieme, že keď cez ne pôjde iná priamka, napríklad táto, tak my vieme povedať niečo o uhloch, ktoré nám tu vznikajú. Povedzme, že napríklad tu je uhol alfa a my vieme, že tu je súhlasný uhol, ktorý bude tiež alfa. Taktiež vieme povedať, že uhol, ktorý leží presne oproti nášmu uhlu alfa, bude mať tiež veľkosť alfa. Tým pádom aj tento uhol bude mať veľkosť alfa. No a túto vlastnosť, ktorú sme sa naučili, a využijem teraz na to, aby som dokázal, že naozaj súčet všetkých vnútorných uhlov v trojuholníku bude vždy 180. Takže si predstavme, že si teraz skúsim predĺžiť túto moju úsečku a spravím si z nej priamku. Takže si predstavme, že si predĺžim túto moju úsečku a bude z nej priamka. Takže budem mať priamku. Aby sme si to vedeli lepšie predstaviť, tak teraz túto ružovú priamku, ktorú som vytvoril, tak to bude táto naša priamka. No a teraz si k nej jednoducho potrebujem vytvoriť rovnobežku, ktorá bude prechádzať týmto vrcholom trojuholníka. Takže toto bude moja rovnobežka k mojej ružovej priamke. Takže mám rovnobežky. To je táto, ktorú som práve teraz narysoval. No a teraz si poďme zvýrazniť priamky, ktoré ich presekávajú. To znamená, že napríklad túto úsečku si predĺžim a budem z nej mať priamku. Takže tu budem mať ďalšiu priamku. A povedzme, že si predĺžim ešte aj našu tretiu stranu v trojuholníku. A to bude táto. A budem mať ďalšiu priamku. Takže budem mať ďalšiu priamku. A teraz sa idem trochu pohrať s tým, čo sme sa už naučili, že existujú nejaké súhlasné alebo striedavé uhly. My totiž to vieme povedať, že vzhľadom na to, že tieto naše dve priamky sú rovnobežné, tak tento náš uhol Y bude rovnaký ako uhol, ktorý nám vytvára, keďže tento uhol nám vytvára naša ružová priamka a táto naša oranžová priamka, tak tu bude rovnaký uhol, ktorý nám vytvára opäť ružová a oranžová priamka. To znamená, my vieme, že tento uhol, ktorý sa nachádza tu, bude mať veľkosť Y. No a opäť, oproti nemu ležiaci uhol, ktorý taktiež je vytváraný tou istou ružovou a oranžovou priamkou, tak bude mať taktiež veľkosť Y. No a to isté si ja môžem spraviť na opačnej strane. Keďže viem, že tu je náš uhol X a mám tu teda dve rovnobežky, tak uhol, ktorý mi vytvára táto ružová rovnobežka a táto žltá priamka, tak bude mať rovnakú veľkosť ako tento uhol X. To znamená, ja si môžem označiť naše X aj tu. No a tým pádom ja taktiež viem povedať, že uhol, ktorý leží oproti nemu, vytvorený opäť ružovou priamkou a žltou priamkou, tak bude mať veľkosť X. No a ešte poslednú vlastnosť, ktorú si môžem zapísať, mám tu môj uhol Z. No ja viem, že uhol, ktorý leží akoby oproti nemu cez vrchol a je vytváraný tými istými priamkami, teda žltou a oranžovou, tak bude mať veľkosť Z. No a teraz sa na to poďme pozrieť. Keď vidím túto našu, už môžeme zabudnúť na tento zbytok nášho trojuholníka a dívame sa, čo nám vzniklo vlastne tu. Mám tu priamku, ktorá vedie zľava doprava, táto naša ružová priamka. No a ja viem, keď sa na to pozriem, ako by to boli, predstavme si, že to budú dve polpriamky. Jedna smeruje doprava a druhá smeruje doľava. No a teraz nás zaujíma, to sme sa už naučili, keď sme sa učili o úloh, my vieme, že tieto dve polpriamky akoby spolu vytvárali 180 stupňový uhol. Takže toto je 180
stupňov. Respektíve si to môžete predstaviť ešte inak. Máme celý kruh a tiež sme sa naučili niečo o celom kruhu. Keď obídem celý náš kruh, tento celý kruh, tak to je zas 360 stupňov. Toto je zas 360 stupňov. No a polovica z týchto 360 stupňov je teda tento náš uhol, ktorý sa nám vytvoril tu. No a my vlastne vieme, keď sa na to pozrieme, máme tu uhly X, Z a Y. To znamená, my si môžeme zapísať, že X plus Y plus Y plus Z plus Z majú spolu veľkosť týchto našich 180 stupňov. 180 stupňov. No a vidíte, že ja som nepracoval so žiadnymi konkrétnymi hodnotami. Naozaj môže byť veľkosť nášho uhla X, Y, Z akákoľvek. Ako vidíte, podľa tohto pravidla, týmto dôkazom som si dokázal vypočítať, že akýkoľvek trojuholník tak mám, tak jeho vnútorné uhly budú mať spolu veľkosť 180 stupňov.